Vítam vás v Kočíně a teraz vám ukážeme, ako vlastne taký tuk-tuk funguje a ako vyzerá motor, ako sa štartuje a všetko vám ukáže teraz Peťo, takže... Takže... Potem. Takže tady vzadu máme motor. Je to malinký jednoválec, 250 kubických centimetrov. Tu máme malinkú 12-voltovú baterku a nádrž na benzín. Nejaký ten karburátor, nejaká sviečka a výfukové potrubie. Viacej nepotrebujeme. Dobre, takže... Tu máme ďalej palivový ventil, ktorým sa ovláda máme rezervu, zatvorené, otvorené. Jazdíme na rezervu. Dobre, ďalej tu máme sedadlo pre vodiča. Následne štartovacia skrinka, otvoríme. A ako sa to nahadzuje? Je tady ručná štartovacia páka, ktorú sa musí trhnúť na to, aby sa to naštartovalo. Čiže... Ja to teraz vypnem, nech sa aspoň počujeme. Dobre, ďalej tu máme klasické ovládanie. Prevodovka je ručná, čiže máme tam 4 rýchlosti. Jednotka, neutrál, dvojka, trojka, štvorka. Teraz to nejde priadzovať. Ďalej tu máme spiatočku, ktorá sa zaraduje enako takto. Už je zaradená spiatočka. Tak sa stúva, ďalej smerovky, svetla a potrebný klaxón. Ďakujeme a prídite zase.